Takže pekne pozdravujem. Teraz tu máme pred sebou kotvu. Tu vidíme, že som menil ložisko. Taký malý detail. To bolo celé zašpinené, neskutočné. Dokonca už to bolo fixnuté množstvom nánosu asi 50-ročného mixera. Vidíme, že komutátor je trošku na sústruhu začistený. Že to bol hlavný kameň úrazu, táto kotva. Tu vidíme samotný obal, trošku som to nejak vyčistil. No a tuto je samotný stator. Tu vidíme, ten vyzerá byť dobrý, ešte mierne znečistený. Čiže toto sú v podstate hlavný, tu je vypínač, ktorý slúžil na zopínanie celého obvodu. Čiže toto sú vlastne diely toho mixera, ktorý som zapovedal. A teraz už to len poskladať. Takže tu mám ten mixer poskladaný. Je to 50-ročný starý mixer. Vidíme tuto vymenené ložisko. Tuto je vlastne, toto je tlačítko, ktoré spúšťa ten celý mechanizmus. Len tak si môže vidieť, že je to v podstate funkčné. Dúfam, že tej staršej pani, ktorá mi dala, aby som je to nejako zoservisoval, bude spokojná. Takže ďakujem pekne za sledovanie. Do počutia.